Vítajte pri podcaste Marketingové tajomstvá s Tami a Verom. Marketingový podcast pre majiteľov firiem, ktorí si doprajete ku šálke obľúbeného nápoja každý týždeň. Dnes chcem odpaliť dekel zvukom a mimochodom zvuky patria tiež k brandingu, ale chcem pozdieľať, pretože to je presne to, čo teraz držím v ruke a pozerám sa, že aj ty na stole máš odložené. Budeme sa baviť o termohrnčekoch. Áno, prosím. A dneska odpaľujem dekel týmto zvukom. Počujete to? Ešte raz. Čo tam je za guličku vnútri? Tak, chcem sa s vami podeliť svojou skúsenosťou s tým, že dlho som hľadala termohrnček taký, ktorý sa nevylieva, ktorý má určité parametre, ktorý má taký klik systém, to je tento, čo ste teraz počuli. To je systém, kedy v podstate si zakliknete a nemusíte otvárať a tým pádom váš nos sa nemusí dotýkať tej otváracej časti, nemusíte nič otáčať a tým pádom je to ako keby bezpečnejšie, je to viac utesnené. Klik systém je samozrejme tiež vec, ktorá patrí teda nejakému patentu. Toto je konkrétne značka Stelton. A nie je to reklama, je to len moje nadšenie toho, že konečne som našla taký hrnček, ktorý mi aj farebne ladí, lebo je také rúžovkasté farby. Mimochodom, mám aj taký obal na telefóne a tak ďalej. To znamená, že celá taká séria. A veľmi často chodívam napríklad ráno na stretnutia. Ako teraz napríklad sa stretávame pri nahrávaní podcastu, alebo proste premiestňujem sa jeseň, zima, to väčšinou 4-5 mesiacov využívam práve na horúce nápoje a potom tie letné mesiace využívam na studené nápoje. A proste mne sa nepáči ten Stanley, taký ten veľmi vychytaný termohrnček obrovitánsky s rúčkou. Mne sa páči takýto elegantný. Ja by som to nazvala, že to je Apple spomedzi hrnčekov, termohrnčekov. A veľmi sa mi páči aj veľkosť, aj spôsob, ako funguje. A veľmi dobre mi robí samotný zvuk, ktorý je vlastne tento klikací zvuk. A Veronička, ty si tu teraz so mnou a ty vidíš, že to má ešte aj zrkadlo. Má to zrkadlo, pretože ty keď sa napiješ a proste máš naružované péria, máš stretnutie, aby si tam nemala penu, rozmazaný ruž, ty si to proste ešte aj takýmto spôsobom, že prekontroluješ. A ja to neviem, toto je takzvané, že ASMR, ale nemám nechtyk. Môžeš mi poslúžiť? A on je hlavne strašne pekný dizajnový. Aby ste vedeli, čo sa práve teraz dialo. Podala som hrnček. Je strašne pekný dizajnový. Ja akože, toto všetko, čo si povedala, super, fajn, ale je krásny. To je to, čo mňa zaujíma. A kde si ho kúpila? No a ja potom, si taký prosím. A ja taký potrebujem. Ja mám tiež termohrnček, inak potom ich odfotíme a urobíme. Áno, odfotíme a presne toto nájdete na našom Instagrame. Pochváľ sa svojim hrnčekom, na základe čoho si sa rozhodovala a prečo vyzerá tak, ako vyzerá. Ja zbožňujem značku Waterdrop. To sú také tie malé kocočky, ktoré sú bez cukru, hodíš si ich do vody, rozpustí sa ti to a urobí ti to vlastne takú nejakú malinovku, limonádu, ale je to bez cukru. Je to spolu, myslím, že majú aj také série, ktoré majú v sebe nejaké katalizátory, minerály. Napríklad, keď cvičíš, majú špeciálnu takúto edíciu, že vlastne preto tvoje telo, aby sa rýchlejšie regenerovalo. Značka sa volá Waterdrop, majú inak stánok aj v Alparku. A ja som ich objavila asi 3 roky dozadu a mne sa na nich hrozne páčili. Jednak mi chutili tie kocky, ale jednak sa mi veľmi páčilo, že mali k tomu sériu fľašiek a termohrnčekov a hrnčekov. Ja mám všetko v podstate od nich doma. Celú kuchyňu mám vybavenú hrnčekmi a tieto termohrnčeky milujem. A tento ja zbožňujem práve preto, že je veľmi praktický. Mne sa vyhovuje aj to, ako sa otvára, to, ako sa z neho dobre pije. Udrží mi teplý nápoj 24 hodín, naozaj, že to vnútro, tá termovložka je naozaj veľmi, veľmi kvalitná a veľmi sa mi páči. Takže opäť je to pre mňa ten dizajn, lebo kedysi som bola taká, že Starbucks, tým, že to je ten môj love brand, tak oni tiež majú takéto série, ale tie vrchnáky sú tak nepraktické, že jednoducho ja mám doma 3 a nevyužívam to. Nenosila som si to so sebou. Toto, keď som našla, odvtedy tento jeden nosím. Takže my vám ich odfotíme vedľa seba a môžete sa potom inšpirovať a môžete si aj vy pozrieť takýto nejaký termohrnček, keďže nám ide také sichravé a zimné obdobie. A navyše mám z toho taký ten marketingový, ale zároveň zákaznícky insight, že v podstate nie je to reklama. Ja som dlho hľadala hrnček, tento konkrétny mi našiel už manžel a je to e-shop Kukina. A čo bolo zaujímavé, že z toho e-shopu prišiel aj taký personalizovaný pozdrav, aby som si užila tie dni, ktoré sú také, aby som si zohriala svoje srdce a dušu s
neskutočné aj prianie toho, že sa tešia z nákupu a ešte k tomu pribalili takú nejakú špeciálnu soľ, ktorá má slúžiť na rozšírenie mojich kulinárskych zážitkov. Čiže v podstate ešte aj ten servis e-shopu bol skvelý, takže za mňa neskutočne aj ten zákaznícky insight, že aké krásne, že sa myslí na to, že keď ten hrnček je už teda taký ružovkastý, že to bude využívať žena, tým pádom rovno pribalíme zrkadielko na vrchnačiku zhora. Nech sa môže pozrieť, lebo väčšinou využívam telefón na to, aby som teda čekla, že či mám obočie na mieste a rúž na perách. Legendárne obočie. Takže za mňa odpalený dekel vlastne hneď takto z rána. Veronika, čo bolo u teba to niečo, čo ťa oslovilo a odpalilo ti dekel? Ja mám pocit, že nás teraz prenesiem do úplne inej reality a v podstate aj do úplne inej krajiny. Ja som objavila takú vec a je to servis, je to služba, nie je to produkt tentokrát a nie je to ani nič iné, je to služba. Vedela si tam, že v Japonsku si môžeš prenajať staršieho muža normálne ako servis. Volá sa to, že Rent and Old Man in Japan. Existuje na to aplikácia. Nie, neboj sa, neboj sa. Nejde to tam, kam si myslíš, že to ide. Je to aplikácia, v ktorej sú registrovaní vlastne starší japonskí muži, ktorého si ty vieš najať, alebo prenajať, alebo požičať, alebo sa s ním stretnúť na určité nejaké časové obdobie. Môžeš si ho prenajať na hodinu, na pol dňa alebo na celý deň. A tento muž v podstate vie slúžiť ako tvoj sprievodca konkrétnym mestom, vie s tebou slúžiť len ako kamarát, ktorý s tebou ide na kávu, vie ti, pomôcť niečo opraviť doma. V podstate je to servis, o ktorom ja som v živote ešte nepočula, ani mi to nenapadlo, že také niečo. Stojí to asi 40 € na ten jeden deň. Väčšinou to využívajú vlastne zahraniční turisti, ktorí prídu do Japonska, tým, že tam sa dosť ťažko vieš orientovať, nepoznáš ani jazyk, ani to písmo, nevieš sa tam vlastne nejak nájsť, častokrát tam zablúdiš, tak normálne si takto vieš vlastne prenajať nejakého človeka ako sprievodcu a využívajú to dokonca aj Japonci na to, že keď sú povedzme, že osamelí a potrebujú a chcú sa s niekým porozprávať, tak si prenajmu niekoho na hodinu, stretnú sa s ním v kaviarni, ten sa im venuje, vypočuje si také ich trápenie, že je to vlastne taký akože terapeut na prenájom, ale nie je to akože doktor, lekár alebo psychológ. A mne sa to veľmi páčilo ako koncept, pretože ja si myslím, že celý tento náš online svet a tá rýchlosť, ktorou fungujeme a to, ako vďaka tým sociálnym sieťam sme sa tak trošku utrhli z toho reálneho sveta, tak toto je vlastne taký návrat k tomu, že tá ľudská blízkosť a to, že s niekým môžeš sa možno len prejsť na prechádzku, keď zrovna nikoho nemáš vo svojom živote a deti na teba nemajú napríklad čas, nemáš partnera, kamošky sú rozlietané kade-tade po svete, tak máš vlastne takto šancu prenajať si blízkosť iného človeka. Teraz nemyslím žiadnu inú fyzickú alebo intímnu, že tam to nejde, je to naozaj len takéto. Otázku voči, že starší japonský muž, to je asi tak od ktorého veku, lebo pri tej dlhovekosti to môže byť už aj taký, že pomôžeš mu aj chodiť. Asi, že zo sebou ho tak asi tak budeš voziť. Ale veľmi, akože naozaj k tomuto mám takú otázku vyslovenia a že či teda starší japonskí muži sú takíto zdatní vo využívaní aplikácie, že vedia vlastne si skontrolovať, že majú takú požiadavku, že niekto si objednal ich službu, kam sa majú dostaviť, čiže či sú takto digitálne zdatní, čož je vlastne taký môj druhý, že vypuľujem očka. A tretia záležitosť je, že ešte stále sú mentálne na tom tak, že si teda, že pamätajú, o čo tu ide, pamätajú si možno angličtinu alebo iný jazyk, pravdepodobne tým, že si to prenajímajú ľudia zo zahraničia, čiže musia ovládať aj cudzí jazyk. A zároveň ma fascinuje, že toto je jedna z možností, ako sa dotknúť nejakej tej životnej múdrosti, pretože my máme veľa starších ľudí, ale bohužiaľ ich nestretla múdrosť, nedozreli, nedospeli k tomu, aby cez svoju skúsenosť dospeli od informácie k múdrosti. Takže je veľa naozaj starších ľudí, ktorí ale nevlastnia múdrosť. A ja si myslím, že práve tieto orientálne národy a zároveň aj aziatské národy, že oni tým vekom a tým takou prácou na sebe aj skúsenosťou, že nadobúdajú tú múdrosť a tým pádom toto je presne to, čo ľudia aj potrebujú, aj chcú zdieľať a viesť zmysluplné nejaké rozhovory a je to veľmi zaujímavé, že mať takéhoto partnera, už teda sme odbúrali tú sexuálnu zložku, ale že mať partnera a parťaka, s ktorým vieš zaujímavo a kvalitne výživne traviť čas. To je, že wow, nikdy som o tom nepočula, je to zaujímavý koncept.
A vieš, predstav si napríklad, že môj syn napríklad teraz začal hrávať šach. Ja s ním neviem hrať šach na také úrovni, ako by on chcel. A nemáme v blízkosti ani tiež nikoho, kto by s ním ten šach hral. To znamená, ja si viem úplne predstaviť, ako keby využiť takýto typ služby a nejakému mužovi, ktorý má povedzme 50 rokov a tiež je nadšenec šachu, tak sa s ním takto spojiť a dať si nejaké takéto pravidelné ako keby že stretnutia. Že príde mi to naozaj že fascinujúce a skvelé a keď sa to urobí dobre, kde tamto asi očividne dobre funguje, tak sa mi to páči ako nápad, ako koncept, ako všetko sa mi to veľmi páčilo. Plynulo preplávávame Japonské more a dostávame sa k rubrike Čo by si robila, keby si bola? Pre Veroniku mám dneska náročnejšiu tému a verím, že bude veľmi príjemne prekvapená. A jedná sa o to, že mňa by zaujímalo, ako by si viedla a uvádzala na trh novú líniu produktov, ak by si bola marketingovou manažérkou farmafirmy? Farmafirma alebo farmaceutika, alebo teda nové produkty, OK. No, je to jeden z najťažších segmentov. Kvôli tomu, že tam je strašne prísna legislatíva. Zhodou okolností máme skúsenosť s jedným klientom, ešte to nie je úplne vonku, takže ešte o tom nebudem veľmi rozprávať, ale je to veľmi ťažký segment práve tieto lieky, lebo keď vojdeš do ktorejkoľvek lekárne, tak máš na výber toho triliardu, čo si môžeš kúpiť. A ešte on je trošičku taký náročný tým, že ak je to liek, ktorý nie je v tých regáloch, a musíš si ho vypýtať od toho farmaceuta alebo od tej farmaceutky, tak on ti pravdepodobne prinesie jeden konkrétny nejaký liek. Vieš, alebo teda liečivo. Že ty povieš, mám nádchu, soplík, takéto migrénu a on ti neprinesie, že máme 10 takýchto rôznych produktov, vyberte si, ale on ti povie, ja vám odporúčam tento jeden konkrétny. Takže ten biznis s tými farmaceutikami funguje trošičku inak, aj keď teraz sa veľmi prelína do toho onlineového priestoru. Že sú rôzne e-shopy, kde už si môžeš kúpiť voľnopredajné lieky, kde to funguje presne tak, že objednáš si, príde ti kuriér, alebo ti to dajú do nejakej pakety. A tam to funguje trošku inak, ale som sa trošku zamotala, takže ja možno poviem len, že ako sme na to my išli a keď sme riešili, že novú radu nejakých liečiv, tak ja som strávila v lekárniach asi týždeň a pol svojho života. Ja som chodila normálne do tých lekární a teraz som sa postavila pred ten stojan alebo pred ten regál, kde boli napríklad spreje do nosa a všetko som to fotila, pozerala, chytala, chytala, myslím v zmysle, že keď chytíš tú krabičku, či využívajú vôbec nejaký haptický marketing, či tam máš nejaké embosy na tej krabičke, alebo sa tam niečo leskne, alebo tam je nejaký zaujímavý element, alebo je to obyčajná krabička. A toto bola jedna z najťažších konkurenčných analýz, ktoré ja som kedy robila, tento farmaceutický. Je že si išla do terénu segment. A priamo, že si to skúšala, že nielen si to pozrieť na obrázkoch 2D, ale v podstate, že si to aj ohmatala, tak ako typický zákazník. Má k tomu tým, že sa toho dotýka veľmi často. Ale toto ja robím napríklad veľmi často. Ja takto chodím často aj do segment, do DMky poviem, alebo do iných takýchto, čo to nie je kozmetika, drogéria, asi drogéria. A veľmi často stojím pred tým regálom a nielen, že ja si pozerám tie produkty, ale ja zistujem, čo ma na tých produktoch zaujalo. Čiže mňa, keď niekedy uvidíte stáť v drogérii pred tým, tak ja nepotrebujem pomoc, ja sa len pozerám. A totižto ja sama na sebe testujem, ktorý z tých obalov napríklad ma zaujal. Ktorý je taký, že naozaj niečím vystrelí von. A niekedy to je to, že využijú nejakú extrémne výraznú farbu. Niekedy to je to, že ten branding sa úplne vymýka všetkým tým ostatným. Niekedy to je totálny minimalizmus, ktorý práve že zasvieti. Že prídeš pred regál, segment, ktorý je napríklad nejaké séra, pleťové a teraz všetko je také, že prírodné a zemité farby a naozaj sa všetci veľmi jeden na druhý podobajú a potom tam je čisto biela krabička, ktorá má jeden jednoduchý nápis a vyzerá to skoro ako liečivo. A ty medzi tou záplavou tých zelených, hnedých a naturálnych farieb siahneš po tej bielej, lebo niečo ťa na nej zaujalo. A toto, akože to premýšľanie nad týmito produktami z hľadiska toho obalového dizajnu a vôbec celého toho
toho brandu to je niečo, čo mňa absolútne fascinuje. Takže naozaj, keď mňa uvidíte v drogerii, v lekárni a podobne, tak ja tam robím takéto veci, že tam trávim hodiny. Takže ty by si v podstate primárne začala naozaj takou dobrou domácou úlohou, ktorú si spravíš, a to je urobiť najprv konkurenčnú analýzu. Presne. Pozrieť si viacero, mesiac a pol, akože chodiť a týždeň a pol zažívať už aj to, že v podstate potrebuješ sa do toho dostať. Aj si sa rozprávala, alebo máš skúsenosť, že sa rozprávaš a že majú trošku odstup napríklad aj tie farmaceutky alebo tie predajkyne v tých predajniach, že sú v obraze, že vedia oni ako keby aj povedať, že čo sa viacej berie a že keď dajú na výber, čo sa viacej vyberá. Že toto oni majú veľmi dobre akože preskúmané a mám tu skúsenosť, keď som sa s nimi rozprávala, že oni majú častokrát normálne napísané, že ak si niekto vypýta toto, odporúčite mu toto. Lebo buď je to náš produkt, ak to je nejaká brandová lekáreň, alebo s týmito máme najväčšie dohody, alebo týchto potrebujeme najviac kusov predať a tak ďalej. Čiže hovorím, že celý tento segment je tak trošku inak nastavený ako klasický obchod, ale ešte som chcela povedať, že nie len s tými farmaceutmi, ale ja sledujem aj tých zákazníkov, že ja niekedy stojím pri tom regáli a pozerám sa, čo tí ostatní po čom siahajú a čo ich zaujme. A keď to je niečo, čo zaujme mňa, tak sa ich opýtam, že prepáčte, môžem sa vám tak opýtať, že prečo ste si tak sa rozhodli zrovna tento krém alebo tento liek zobrať do ruky. Čiže ja sa priamo tam pýtam aj na tú a cez to sa snažím pochopiť aj tú psychológiu toho celého a to ma strašne baví. Toto by som vedela robiť, že len toto by som vedela robiť reálne. Lebo ešte môžeme už úplne taký, že posledný bod ešte, ktorý mňa zaujíma tým, že je to náročný segment aj na reklamu. V podstate sa nemôže liečivo na recept aj propagovať, ako že je to liečivo. Napríklad v reklame televíznej alebo na sociálnych sieťach. Veľké oklieštenie. Ako by si riešila práve tú promotion časť toho celého štvorpečkového? Je to tam pomerne náročné a práve vtedy si myslím, že záleží na tom brande. Práve vtedy záleží, že ty si musíš od začiatku vlastne, my v tomto prípade napríklad kreujeme už od namingu. To znamená, my vyberáme od toho názvu cez celý ten packaging toho produktu a vlastne pôjdeme až po to promotion. Takže je to veľmi už od toho začiatku, že strašne záleží vôbec, aký názov pre ten produkt vyberieš, tak aby bol dobre, ľahko zapamätateľný, tak aby to tí ľudia vedeli vôbec zopakovať, pretože niektoré tie liečivá nezapamätáš si ani keby si chcel. A zároveň je to segment, kedy musíš bojovať s tými veľkými farmafirmami, ktoré do toho vrážajú roky a roky a roky len do toho názvu. Len miliardy. Áno, tu u nás tiež milióny a tak podobne. Takže je to súhrn ako keby viacerých vecí, na ktoré musíš myslieť a všetko zase záleží od budžetu. Samozrejme, že úplne ideálna je telka v tomto prípade na ten brand building. Ako, aj keď je drahá, aj keď častokrát nemusí byť úplne efektívna na ten brand building, je stále tá telka jeden z najsilnejších vôbec kanálov, ktoré môže byť, lebo zase psychologicky to pôsobí tak, ak to vidím v tej televízii, má to tú hodnotu, alebo teda je to dôveryhodné istým spôsobom. Toto v nás proste spúšťa ten trigger, to, že to vidíš v televízii a nie len v online. Takže zrovna pri tých farmaproduktoch je napríklad tento kanál extrémne dôležitý. No a teraz počujem už šepot a hlasy ostatných, ktorí majú záujem napríklad práve na takejto oblasti popracovať, alebo na podobnej oblasti, že pracujú, že či už je to kozmetický priemysel, lebo naozaj veľmi veľa je takých susediacich oblastí. A teraz im práve toto znie, že toto práve my potrebujeme, Veronika. Poprvé, či máš kapacitu a berieš aj nových klientov a ak áno, tak ako vyzerá u vás ten začínajúci proces spolupráce, na základe čoho sa rozhoduješ, akým spôsobom ťa môžu osloviť, kde ťa nájsť? My v rámci marketingového laboratória, ktoré máme, nie sme agentúra, sme naozaj laboratórium. Tým, že robíme nie len marketing, robíme práve tieto brandové stratégie, na ktoré ja mám certifikáciu, v podstate jediné na Slovensku a myslím, že to tak aj ostane, lebo aktuálne ukončujú vôbec tento vzdelávací program. A venujeme sa práve tomu AIčku. Čiže my toto všetko spájame a používame alebo využívame aj tú umelú inteligenciu na to, aby sme toto všetko podporili a robili veci jednoduchšie a ľahšie. Takže u nás ten proces funguje tak, že prvé stretnutie je vždy niekde na káve.
My sa potrebujeme stretnúť a vidieť s tým klientom, či už u nás, alebo u potenciálneho klienta, alebo niekde na káve sa stretneme naozaj vonku na takej neutrálnej pôde a pýtame sa, že čo si myslí ten človek, že potrebuje a nám z toho vidie, že čo on naozaj potrebuje. Lebo častokrát sa stane, že človek príde a povie, ja potrebujem marketingovú kampaň na tento produkt. Ale keď sa stretneme a ja sa na ten produkt pozriem a ako keby zhodnotím, že on nie je možno úplne vhodný v tomto čase. Možno nemá dobre zadefinovanú cieľovku. Možno kanále nefungujú tak, ako by mali. Možno web stránka nie je optimalizovaná. Tam je hrozne veľa vecí, ktoré treba vyriešiť a my ako keby sa snažíme ísť vždy do tej hĺbky a naozaj riešiť problém nie, ktorý ten klient si myslí, že má, ale snažíme sa odkryť ten problém, ktorý on naozaj má. Lebo nie je nič horšie, ako robiť marketing pre neefektívny produkt, kedy ty do toho dáš peniaze, ty urobíš tie kampane a ono to nič nespraví, alebo spraví to máličko. A teraz ten klient je nespokojný a pýta sa, veď vy ste marketéri, prečo to takto dopadlo a do tohoto ja nechcem, pod toto sa ja nechcem podpísať. Takže my naozaj v prvom momente, ešte predtým, ako sa bavíme o akékoľvek spolupráci, zisťujeme, či ten produkt alebo tá služba je dobre nastavený. Či tam netreba riešiť niečo nielen z toho marketingového, ale z toho brandového hľadiska napríklad. Že stalo sa nám napríklad, že klient mal pocit, že jeho e-shop je skvelý, jediný, unikátny na Slovensku a keď sme urobili naozajstnú konkurenčnú analýzu, sme prišli na to, že sú ďalšie dva, presne také isté, ktoré sa pozicionujú presne tak isto, ktoré majú oveľa silnejšie zákaznícke základne a ktoré jednoducho on nemá šancu v tomto stave ako keby, že do nich preniknúť alebo teda odobrať zákazníkov. Takže my sme začali riešiť ten brand, začali sme riešiť to, že sme to úplne inak postavili. Dokonca tuto skončilo tak, že sme urobili úplne nový brand na tento konkrétny e-shop. Lebo to dávalo zmysel. Vie, že niekedy bojovať a niekedy, keď 5 rokov máš niečo a je to neefektívne, tak sa treba pozrieť, že či to je dobre od základu postavené a či to netreba len skopírovať. A keď sa pozriem teraz z pozície toho podnikateľa, to znamená, že ja ako podnikateľ primárne pre mňa je, že predaje. Hej? Takže ja proste potrebujem predávať, aby som vôbec mala budget na marketing. Ako náhle mám teda budget, že chcem začať riešiť, že teda chcem viac. Ono dôležité je, že musíme chápať, že my marketingom vieme znásobiť existujúce nejaké tržby, alebo teda obraty, alebo teda aspoň nejaké predaje, hej? Že musím už aspoň niečo predať, že vedieť, že niekto to chcel kúpiť, niekto za to chcel zaplatiť. A teraz do toho chcem ísť, tak tá prvá konzultácia, alebo v podstate tu je hĺbková analýza, to je platené, alebo ako dlho to trvá, koľko si času aj financií na toto mám pripraviť? Veľmi záleží. Tá úplne prvá úvodná, to prvé také stretnutie. Tá káva. Len z tej kávy je niekedy 1,5 hodinu dlhé trvajúce stretnutie, lebo ja mám strašne veľa otázok. Ja sa stále pýtam. A to je úplne bezplatné, lebo my tiež potrebujeme vedieť, aký je to typ klienta. Tiež neberieme všetky spolupráce. Ono je trošku rozdiel v tom, že sú marketéri, ktorí robia naozaj, že výkonnostné kampane. To znamená, prídeš s produktom, takto je to nastavené, povedia ti, z tohoto vieme vyvariť toto najbližšie 3 mesiace a dohodneš sa na spolupráci. Ja tým, že ja sa snažím naozaj riešiť tie značky tak, aby boli dlhodobo udržateľné. Aby to nebolo len o tom, že teraz pred Vianocami, pred sezónou vystrelí mi produkt a ďalšieho pol roka nebudeš mať čo predávať. Je to dlhší proces, je náročnejší ako časovo, tak energeticky, tak finančne. Niekedy je bolestivý, pretože niekedy tam prídeš k otázkam, ktoré ten majiteľ alebo founder nechce úplne počuť, ale sú veľmi dôležité. Ale toto je práve tá dlhodobá brandová stratégia, ktorá keď sa raz urobí a urobí sa poriadne, tak z nej vieš čerpať roky. Nie mesiace, nie týždne, roky. Takže to je trošku také, ale aby som odpovedala, tá vstupná, to stretnutie alebo konzultácia je vždy úplne zadarmo a potom sa to už veľmi líši. A teda ako ťa môžem kontaktovať? Kde ťa mám nájsť? Ako ťa mám nájsť? Môžeš informácie o tomto nájsť na web stránke www.marklab.sk, čiže ako marketingové laboratórium a tam sú všetky tieto informácie, ktoré alebo tam na LinkedIne viete nájsť. Alebo na LinkedIne, áno. Ona miluje LinkedIn a tam ona všetky updaty a všetky svoje kreácie marketingovo, brandingovo, umelecké dáva, takže určite Veroniku Božkovú sledujte na LinkedIne, prepojte sa s ňou a myslím, že na vašu správu zareaguje promptne. Veľmi promptne. A ju napromptuje potom. Napromptuje v AI.
Marketingové tajomstvo, ktoré sa mne veľmi páči a vždy sa tak ostýcham pýtať si nejaké referencie alebo spätnú väzbu a som pri nedávnej takej komunikácii s mojím biznis mentorom zistila to, že naozaj toto je moja taká slabá chvíľka a stránka a ostýcham sa. A veľmi inšpiratívne na mňa zapôsobilo to, takéto marketingové tajomstvo v Lego House v Billunde, kde som bola na návšteve. Samozrejme je tam obchod, kde si môžete zakúpiť rôznu produkciu, ktorá ale je unikátna pre ten obchod. Tá exkluzívna kolekcia je iba tam, je príslušná iba napríklad tomu dánskemu mestu, kde vzniklo Lego a že vraj už 90 rokov sa na nás usmieva Lego ako také, čiže ten zakladateľ naozaj bol taký, že vizionár, ale samozrejme to vznikalo z tých drevených kociek. A mne sa veľmi páčilo, že oni v tej tradícii pokračujú, ale upgradeli to neuveriteľne a napríklad čokoľvek, čo napríklad v tom Lego House vy zažívate, tak vždy sa pri vás niekto pristaví s tabletom zo pár otázok, aby ste odpovedali, že aj priebežne, aj keď odchádzate, dostávate v podstate z takej tej malej ukážkovej výrobne krásny na pamiatku taký suvenír, je to tých klasických takých červených kociek a dostávate ich 6, aby ste mohli urobiť rôzne variácie z nich a už aj tam je v podstate QR kód na referenciu na to, ako sa vám páčilo, čiže vlastne na darčeku. Zároveň, keď vychádzate a vystupujete, tak dostávate anketu veľmi svižne, rýchlo a sú to ľudia, nie je to také, že keď chcete, tak tu môžete si kliknúť, vždy sa pristavia, pre deti majú nejakú sladkosť, čiže dieťa sa zabáva, kým rodič si vykliká, presne je to 2 sekundy, čo potrebuje vyklikať, takže tam sa zbierajú referencie. A potom tie čo sa mne vlastne veľmi páčilo a toto je presne to, ako by som napríklad uvažovala, kebyže mám aj ten fyzický produkt, ktorý predávam, že každý bločík, ktorý vy dostávate z toho obchodu, v sebe obsahuje QR kód, ktorý keď nasnímate a necháte tú referenciu, tak sa žrebuje veľký dar na konci každého mesiaca, ktorý 10 nákupcom posielajú priamo obrovskú krabicu domov, to je jedno kde na svete, ale vyberajú si iba z referencií, ktoré sa nachádzajú na základe toho QR kódu. Každý mesiac je to transparentné, je to na webe. Tých referencií, ver mi, Veronika, ešte som aj ja dala, aj muž dal. Normálne sme chodili každý deň kupovať, aby sme mali bločky, chápeš? To bolo proste. Každý z nás si nasnímal ten svoj proste. Tá herná, gamifikačná zložka, tá taká radosť toho, že ich naozaj to zaujíma, pretože aj tie otázky, ktoré sú položené, keď sa pýta referencia, sú už presne také, že predpokladajú, že si navštívil, videl a tak ďalej. Aj sa pýtajú na to, či by ste odporúčali, kde by ste odporúčali, ako by ste hodnotili servis, aktivity a tak ďalej. Takže ja v iných častiach porozprávam aj iné také insighty, ktoré boli, ale toto je možno, že jedno také tajomstvo, že ak máte produkciu a proste potrebujete tie referencie, že už teraz sa to nedá len spoliehať na to, že len tak si niekto nájde ten čas a vykliká to hodnotenie, ale že tam treba silnú motiváciu. A na druhej strane tá referencia vám vždy prinesie viacej klientov, než keby, alebo aj spustená reklamná kampaň na referenciu prinesie lacnejšie prekliky na váš web a efektívnejší na konci dňa ten dojem z toho vášho reklamného promočného snaženia v porovnaní s tým, ak by ste proste urobili aj krásne video a dokonalé video a parádny copy a všetko by to išlo a išlo by to všade, ale nemalo by to presne ten taký ľudský drive. Takže za mňa referencia a spustenie kampane na referenciu je presne to, čo si môžete odniesť z dnešných marketingových tajomstiev. A ja totálne na toto nadviažem, lebo tieto referencie, ten referenčný marketing je jeden z mojich najobľúbenejších. A myslím, že v jednom z minulých dielov sme rozprávali o tom, že ak vám človek napíše naozaj zaujímavú, vtipnú alebo peknú referenciu, tak ju len dajte niekomu prečítať a toto môžete ranovať ako reklamu úplne bez problémov a má to lepšie zásahy, ako keď to je len napísané, alebo má to lepšie zásahy, ako keď len dávate promo na nejaký svoj konkrétny produkt. A zároveň k tomuto napojím a poviem teda moje marketingové tajomstvo, ktoré mi teraz zasvietilo, ako si o tom hovorila. Asi 2 mesiace dozadu som si kúpila nejaký konkrétny produkt a prišla mi teda e-mail s objednávkou, s potvrdením, o zaplatení, s faktúrou, aj teda s informáciou, že kedy bude ten produkt odoslaný. Ale mali zle nastavený e-mailový marketing a tie triggery, pretože ešte predtým, ako ja som ten produkt fyzicky držala v ruke, mne už prišiel dotazník spokojnosti s tým produktom. A toto bolo presne niečo, čo som si povedala, že ako to tak môžete mať nastavené? Ako môžeš v momente, kedy ty mi ten produkt ešte len odovzdáš opäť nejakému kuriérovi alebo niekomu a to je
spúšťač pre ten tvoj e-mail, aby si ty tomu zákazníkovi poslala rovno, že ako ste s tým spokojní. No nie som spokojná, ešte som ho ani nedostala. Kto vie, aký príde ten kuriér. Kto vie, kde mi to nechá. Nie, naozaj ma to zarazilo, že takto zle to mať nastavené, že to je niečo, čo treba si podľa mňa otestovať poriadne a poslať ten dotazník o tej spokojnosti s tým produktom, pretože v koniec koncov ja som s tým produktom bola veľmi spokojná, ale ten dotazník som už nikdy nevyplnila, pretože mi to prišlo absurdné, aby si sa ma pýtala, a ako sa ti páči tento hrnček, ešte keď si ho ani nevidela, ani neochytala, ani si nemala šancu si ho vyskúšať. Nedáva to zmysel vôbec. Takže načasujte si dobre aj tieto aktivity a rozmyslite si, kedy sa tých zákazníkov budete na tie referencie pýtať, lebo aj to je veľmi dôležité. A to je zase také moje marketingové tajomstvo pre dnešný diel. A dnes sme začali hrnčekom, aj sme skončili hrnčekom. Myslím, že krásne sme uzavreli dnešnú epizódu. Ďakujem, Veron, že si bola so mnou úžasnou parťačkou. Verím, že ste si zobrali pre seba veľa inšpirácie. A viete, že môžete nás pozvať na kávu kedykoľvek na Buy Me a Coffee. Všetky informácie sú v popise a my si dáme na vaše zdravie, ak to vie, možno, že aj spolu na niektorom z eventov. Majte sa pekne a budeme sa tešiť pri nejakej ďalšej epizóde. Práve ste dopočúvali podcast Marketingové tajomstvá s Tami a Veron. Všetky užitočné informácie nájdete v popise a na webe www.marketingovetajomstva.sk. Nechajte nám svoj aktívny e-mail a staňte sa súčasťou podnikateľskej komunity.